Teraz by som prikročil k tej našej druhej časti tohto panelu, to znamená, akú úlohu v týchto všetkých procesoch zohráva jadro a čo z toho pre Slovensko vyplýva. Ďakujem. Ja by som možno na úvod začal s takou charakteristikou súčasného stavu Slovenska, či Slovensku hrozí globálny nedostatok energie, alebo v akej situácii sa nachádzame. Všetci dobre vieme, že ceny elektrickej energie na Slovensku sú v rámci Európskej únie hodne vysoké. Tento stav spôsobuje veľa faktorov, nedá sa jednoznačne určiť, že ktorý je ten najdôležitejší, ale ten stav je taký, že z hľadiska porovnania k parite kúpnej sily sme možno na prvom alebo na druhom mieste, čo je určite veľmi významný fakt a je spôsobený aj tou nerozvinutou infraštruktúrou, o ktorých tu bola reč, o vzájomnom prepojení a vlastne otvoreniu obchodovania s elektrickou energiou. Budem sa sústreďovať teda v tomto mojom vystúpení hlavne na elektrickú energiu. V blízkej budúcnosti, tak ako tu predrečníci už povedali, tak jeden blok jadrovej elektrárne V1 440 MW je odstavený. Paradoxne, prečo bola odstavená V1, tak to bolo možno práve z toho pohľadu bezpečnostno-politického, ktorý Európska únia zaujala vlastne globálne ku všetkým reaktorom prvej generácie, ktoré boli postavené na bývalom území bloku sovietského. A tak sme vlastne prišli o dva reaktory, ktoré, teda zatiaľ o jeden, ale v roku 2008 o druhé, ktoré vyrábali vlastne najlacnejší zdroj elektrickej energie. To spôsobí s ďalším faktorom, že treba rekonštruovať ďalšie tepelné elektrárne, výpadok na slovenskom trhu, ktorý je odhadovaný niekde medzi 1700 až 1800 MW. To je dosť významný výpadok na to, aby sa zaťažili vlastne tie kritické infraštruktúry, ktoré slúžia na to v Európskej únii, aby v podstate prenášali elektrickú energiu. Viete všetci, že Slovensko je už dlhé roky v strednodobom horizonte súčasťou UCTE, systému západoeurópskeho, kde sme sa spolu s Centrelom, to bola vlastne prvá taká iniciatíva V4, kedy V4 vytvorila Centrel a Centrel sa stal súčasťou UCTE. My sa stali vlastne súčasťou jednotnej európskej siete, cez ktorú sa transformuje elektrická energia. Ten výpadok, ktorý na Slovensku bude spôsobený, samozrejme ešte viacej zvýši ten tlak na zvyšovanie cien elektrickej energii, ktorý môžeme v strednodobom horizonte očakávať. To znamená, toto ja vnímam ako jedno z rizík a to je neúmerne vysoká cena elektrickej energie, ktorá zaťaží všetkých obyvateľov na Slovensku, ale samozrejme zaťaží aj všetky výrobné kapacity, ktoré tu podnikajú. Čo sa týka k energonosičom, tak tam je tá situácia, tak ako tiež predrečníci spomenuli, komplikovanejšia o to, že v podstate všetky energonosiče sa dovážajú okrem jediného, a to je hnedé uhlie, ktoré pokrýva zanedbateľnú časť výroby. V súčasnom stave Slovensko spotrebuje okolo 30 TWh elektrickej energie ročne a predpokladá sa, že ten nárast priamo súvisí i samozrejme s rastom HDP, ktorý je na Slovensku dosť vysoký. A keď sa pozrieme analyticky na túto situáciu aj z ostatných krajín, ktoré vlastne im rast HDP spôsobuje zvýšenú energetickú spotrebu. Veľa ľudí hovorí, že áno, ale predsa Slovensko má vysokú zaťaženosť alebo energetická efektívnosť na Slovensku je hodne vysoká v porovnaní s vyspelými krajinami západnej Európy. Čo je pravda, a energetická efektívnosť na Slovensku, je to dedičstvo vlastne z minulosti, je zhruba 2- až 3-násobná, než napríklad vo Francúzsku alebo v Nemecku. Otázka ale je veľmi kľúčová, že i ak by sme dosiahli nejaké úspory, či dokážeme znížiť celkovú spotrebu energie vzhľadom na rast HDP, aj vzhľadom na správanie sa spotrebiteľov. Pretože historická skúsenosť a analýzy ukazujú, že skutočné zníženie spotreby energií na svete
je možné dosiahnuť len znížením životnej úrovne obyvateľstva. A to sa pravdepodobne nepredpokladá, žiadny politik nepripustí, že životná úroveň na Slovensku by sa z tohto dôvodu mala znížiť. Dôvody na to sú v podstate 3 alebo 4. Úsporou energie vzniknú vždy voľné finančné prostriedky, ktoré spotrebitelia spotrebujú na iné produkty, ako sú rekreácie, kultúra, v inej oblasti, alebo sa investuje v prostredníctvom bank a banky znova tie prostriedky do niečoho vložia. Takže historicky sa nikdy nepreukázala skúsenosť, že ak zvýšime energetickú efektívnosť, tak dosiahneme z absolútneho pohľadu energetické úspory. Takto to skrátka nefunguje. Ale zase na druhej strane je veľmi dôležité povedať, že zvyšovanie efektívnosti sú i naďalej významnou prioritou, lebo zvyšujú týmto pádom životnú úroveň. Druhý taký bod, ktorý v podstate dnes rezonuje všade, sú obnoviteľné zdroje energie. Je to spása alebo ilúzia. Európska únia si stanovila veľmi vysoký cieľ, že do roku 2020 bude vyrábať 20% energie z obnoviteľných zdrojov. Veľa odborníkov hovorí, že pre Slovensko je tento cieľ nedosiahnuteľný, pretože naša štartovacia úroveň bola položená niekde inde. A myslím si, to je môj osobný názor, že obnoviteľné zdroje energie áno, ale len v rozumnom rozsahu. Hovorím to preto, že obnoviteľné zdroje energie existuje veľmi silná skupina lobistických skupín, ktoré tlačia do popredia obnoviteľné zdroje, všetky technológie, ktoré s tým súvisia, pretože celý tento systém je hodne financovaný z centrálnych zdrojov, či už Európskej únie alebo jednotlivých členských krajín. Podľa analýz, ktoré sú dostupné, len zo pár údajov. Investičné náklady napríklad na veterné elektrárne sú, to je porovnávam teraz porovnanie k investíciám do jadrovej energetiky. Veterné elektrárne predstavuje 7,8 krát vyššie investičné náklady, cena elektriky v nákladovej zložke je 1,9 krát vyššia, slnečné elektrárne majú koeficient využitia v našich podmienkách 6-násobne nižší, musia teda vyžadujú záložné zdroje, investičné náklady sú 70 krát vyššie, a cena elektriny z týchto zdrojov je 10 krát vyššia. Hydroelektrárne takisto potrebujú záložné zdroje, pretože vlastne globálne oteplovanie a nedostatok zrážok spôsobujú aj vo významných krajinách, ako je Norsko, nedostatok elektrickej energie, pretože zrážky nie sú a vodné elektrárne nevyrábajú tú elektrickú energiu, čo zasa vlastne zvyšuje investičnú náročnosť celého toho projektu, pretože musíte postaviť elektráreň, ktorá tú energiu za tento obnoviteľný zdroj dodá. A k biomasám, ktorá sa predpokladá, že bude najvýznamnejší zdroj na Slovensku, a slovenská vláda aj pripravila akčný plán využitia biomasy, by som dodal len to, že cena energie z biomasy je 1,9 krát vyššia, až 2-krát, ale čo je veľmi, by som povedal, rizikovým faktorom, je, že na zabezpečenie paliva spotrebujete obrovské množstvo energie, na transport toho paliva. A zhruba je prepočet, že na jeden inštalovaný megawatt potrebujete 400 hektárov pôdy, kde vlastne pestujete alebo generujete tieto zložky. Čo v prípade Slovenska, ktoré má teda podľa mojich informácií 1,5 milióna hektárov využiteľnej pôdy, tak by sme z toho možno vyrobili, kebyže celá pôda je iba na toto určená zhruba nejakých 2500 MW inštalovaného výkonu.